Dobrý deň. Ty kokso, padol Goldbox? Para Goldbox, práve som začal natáčať len tak. Spontánne tu padne Goldbox. Dúfam, že ho chytím. To je moje prvé video, čo točím s Goldboxom. Ešte vám to trošku viacej napravím. Však ideme ho hľadať, ne? Kde je? Tu je. Para Goldbox. Gold. Nie, nechytil som ho. No nevadí, gratulujem takému hráčovi Upgoing Stanky 2016. Nevadí, ale je to super. Úplne, že ako som dal nahrávanie, práve teraz mi to tak urobilo, tak spontánne. Neviem, dneska mám voľaké šťastie. Už som s týmto levelom dal veľa a keď budem mať za chvíľu nový level, takže ešte budem dávať vlajočky, lebo nepotrebujem veľa ku novému levelu. Takže ja sa s vami teraz lúčim a keď budem mať nový level, tak vám ukážem, lebo ja to teraz musím strihnúť, viete. Takže čaute, váša. No už som to nadstavil trošku lepšie. Budete to trošku horšie vidieť. Ale mám dobrý level. Počkaj, nadstavím to ešte tak, aby ste videli. Ale nie, aj tak to nebudete vidieť. Ale ešte raz to napravím. No, konečne, ale už ma tu zase volá kto kilí. No. Nie, ja som není dobrý. Ak môžem dať. U nich má prvý taký slabý. Ale hrám proti noobom. To je super, ale milujem to, keď hrám proti noobom. Takže poviem potom, keď budem mať nový level. Takže vám to zase strihnem. Dúfam, že sa nebudete hnevať, že to bude také ľahké. Že to nebude až také veľké. Yes, mám vlajku. Frčím teraz. Nech. Dal som mu teraz už tú vlajku. What the hell? Uí. Chcem, aby tu tento na vlajke voľako zomrel, ale neviem ako poraziť. No, dávaj. No, neviem to. Red bar. Čo tu robia? No teraz som to dal trošku lepšie. A však ja vám to potom dám, už nebudem hádam asi nič točiť teraz, lebo ja potrebujem nájsť ešte jeden gold a je to super potom. Aha, má vlajku. A však nebude to až tak dlho tu trvať. Dúfam, že si to každý pozrie. Aj tak, keď som núbala. Čo už narobím. A nie som až tak veľký noob, ako som si myslel, že som. Čus. Nie preč. Dám si dvojku.
A jedeme. Ale prečo mi zobral rýchlosť? Ale za to mám obranu. Rýchlosť. Práve pre mňa. Nie, 10, 9, 8, 7. Nie. Dal som to. Yes. Dal som to ešte. To sa mi tiež veľakrát stalo. Už mám veľa dia. A M1 si ešte nebudem kupovať. Potrebujem ešte presne voľakých 140 potrebujem presne. To dám za chvíľu. 140. To je ľahké. Idem ale ešte zase pre vlajku. Yes, už som tu pri vlajke, tak budem ešte u našej vlajku. Ako u našej vlajke. A tam... No, už by tam mala byť naša vlajka a tam to úplne dám. Yes! Woohoo! Už nepotrebujem veľa. Už som dal 40. Ja potrebujem už len 100, ani nie, necelé 100. Takže ja vám presne poviem, kedy. Dobre, som tu práve zabijem tohto. Yes. Čo som to dal? No však má vlajku, čo nerobí. Nenormálny. Ale vy mi dajte prosím vás vlajku, nehajte mi ho, budem mať nový level. Toto je vlastne s mojím levelom. Mám vlajku. Yes, naplnili ma ako najlepšieho pána. Aj som vlastne, nie? No nie, ale... Ak tu teraz bude padať goldbox, že padne goldbox práve teraz, tak ma porazí. Nie, on ma zabil. Nie, on to ešte dá. Áno, dal to, dobre. Však ja vám to ešte potom dám. Potrebujem ešte len 40, toto je úplne easy. Takže toto dám za chvíľku. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, lebo toto je fakt kráľovské. Vidíte? Ja už potrebujem len 30 potrebujem. Potreboval 40. 30. Toto bude moja výhra. Takže uvidíme sa u vlajky. No ahojte, zase som tu a zase mi tu kradnú naše vlajky, tento Dick. Neviem ako sa volá, ani nebudem volať. Ale to už bude za chvíľu nový level. Takže toto bude proste easy. Ty kokso, ja potrebujem už len toľko málo. Kúkajte, dám toto a mám nový level asi. Jej. Takže ďakujem. Toto video bolo úplne super podľa mňa. Dúfam, že vás to zaujímalo a inýkrát budem tiež dávať na YouTube veci a ešte takéto veci, lebo mňa to baví. A je to fakt super, takže lúčim sa s vami a ešte voľa čo pekné tam dám. Ešte vám asi ukážem ak nejaké flimpy. O, tu je, áno, dám to. Som dobrý tank. Akurát, že pred voľakými 2 týždňami som si vytvoril toto, ale nerobil som ešte nič také, lebo som si tam urobil veľký level. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like. A tak sa s vami lúčim, takže čaute.